LED pásy COB sú významným pokrokom v LED technológii a ponúkajú širokú škálu využitia vďaka svojim jedinečným vlastnostiam a vysokému výkonu. Na rozdiel od tradičných LED pásikov SMD, kde sú jednotlivé LED diódy viditeľne umiestnené na pásiku, COB technológia umiestňuje množstvo LED čipov tesne vedľa seba na malú plochu. Vďaka tejto hustote poskytujú rovnomerné a nepretržité svetlo. Rovnomerné svetlo bez viditeľných bodov je veľká výhoda nielen pri použití plytkých hliníkových profilov. Tieto pásy sú účinnejšie ako tradičné, pretože produkujú viac svetla pri nižšej spotrebe energie. Vysoký index podania farieb CRI znamená, že farby rôznych objektov sú pod svetlom tohto zdroja vykreslené realisticky a verne. LED pásy sú v ponuke tradične vo všetkých farebných odtieňoch. Teplá biela, neutrálna biela a studená biela. Novinkou je Dual White LED pásik COB, ktorý umožňuje meniť teplotu farby svetla. Prispôsobte si osvetlenie podľa nálady, času dňa alebo konkrétnej aktivity. LED pásy COB ponúkame v prevedení 12 ako aj 24 V. 12-voltové pásy majú 480 lediek na meter a príkon 10 W. 24-voltové pásy sú dostupné v troch prevedeniach. 320 lediek na meter s príkonom 8 W. 480 lediek s príkonom 12 W. A najvýkonnejší pásik s 528 ledkami na meter a príkonom 15 W. Všetky typy sú na výber v teplej, neutrálnej ako aj studenej bielej farbe. Každý z našich COB LED pásikov je navrhnutý tak, aby poskytoval rovnomerné a efektívne osvetlenie, pričom zároveň udržiava vysokú účinnosť a dlhú životnosť. Či už ide o osvetlenie domácnosti, obchodu alebo akýkoľvek kreatívny projekt, náš sortiment je tu, aby vyhovel vašim potrebám. Ak máte záujem o LED osvetlenie alebo potrebujete poradiť s výberom, navštívte náš e-shop ledprodukt.sk.